Takže vítajte u nového videa. Menej Pigrens by som sa chcel pozrieť na nový seriál od MCU, a to WandaVision. Budú tu len moje dojmy, keďže nie som MCU odborník, ja takto ja budem robiť nejaký ten rozbor, ale neviem toľko vecí o tomto svete, takže to budú len moje dojmy, pretože ja by som rád k tomu niečo povedal. Povedal tu nejaký môj názor a teórie a o tom presne bude toto video. Tento piatok po roku aj niečo sa vrátilo MCU na naše obrazovky, a to práve so seriálom WandaVision, ktorý bude mať 9 dielov a dostali sme prvé 2. No a samozrejme, budem tu rozprávať so spoilermi, takže ak ste nevideli, tak si to choďte kúknuť a potom sa vráťte. V toto videu vám tu poviem dojmy z týchto prvých dvoch epizód a tiež tu spomeniem teórie, jednu, ktorú som počul a zase jednu moju, ohľadom toho, čo sa deje v tomto seriáli s Wandou. Ale predtým nezačneme, určite dajte like na toto video. Po prípade odberaj zvonček, aby vám neunikli moje ďalšie videá, no a my môžeme začať. Takže prvé dva diely boli vlastne sitcom. Viem si predstaviť, že starší diváci toto museli fakt oceniť, ale ja som sitcomov až tak veľa nevidel, čiže som z toho nemal až taký zážitok, ale porovnal som si to s nejakými staršími sitcommi a dobre to urobili. Páči sa mi, že ten zvukový efekt, ako sa ľudia smejú, keď je tam niečo vtipné, dávajú aj do momentov, čo nie sú až tak vtipné, a tak to bolo v tých starších sitcomoch. Je to tu aj doplňané animáciou a tá tiež je dobrá. Sú tu používané aj efekty také ako vtedy. Celé je to dobre spracované, je to ako staré sitcomy, úplne presné. Rozdiel je tu v tom, že tuna je samozrejme Wanda, ktorá má aj magické schopnosti, aj tu aj Vision, ale inak sú tieto prvé dva diely skoro ako normálny sitcom, ale je tu jedna vec, a to záhada, ktorá sprevádza tento sitcom, tieto dve epizódy, že čo sa tu sakra vlastne deje. Je tu niekoľko náznakov, že tu niečo není v poriadku, ako napríklad objavenie sa červenej farby v čierno-bielom sitcome, takisto keď sa začal dusiť ten chlap, čo bol u Wandy a Visiona na večeri, tak zo sitcomového štýlu kamery, tak ten prestal a preplo sa na nejaký viac dramatický štýl kamery. Vidíme tu aj pomalý zoom a vtedy som sa fakt divil, že o čo ide. Ja viem, že ten typek sa dusil, ale celé to bolo také divné. Wanda si nevedela spomenúť na jej príbeh z minulosti, ale hneď potom, ako ho Vision zachránil, tak sa to s kamerou vrátilo do normálneho sitcomového štýlu. Musím podotknúť, že ja mám radšej druhý diel, a to hlavne zo stránky humoru. Páči sa mi celá tá situácia, kedy Vision zlotol žuvačku. A keď mali to kúzelnické vystúpenie, tak Wanda musela improvizovať a Vision bol kvôli tej žuvačke v podstate ako keby pokazený a choval sa ako keby bol opitý, a Paul Bettany vie byť aj vtipný herec. Hlavne prečo tento sitcom je tak dobre zvládnutý, je podľa mňa preto, pretože herečka Wandy Elizabeth Olsen a herec Visiona Paul Bettany sa vedeli vžiť do tých sitcomových rolí. Je to rovnako zahrané, ako práve by to zahrali herci zo starých sitcomov. Teraz sa skôr pozrieme na to, ako by to mohlo byť zvládnuté zo strany MCU sveta a nie zo strany sitcomu. V druhej časti sa uzmenilo to, že zo starého sitcomu na konci prepíname na novší a vidíme tam konečne farebne. Ale tento seriál nemá byť len o sitcome, ako som vravel, buduje sa tu nejaká záhada, ale zas je to niečo nové, nie je to podľa tej Marvel šablóny, ktorú viac ľudí z MCU filmov veľmi nemá rado. A hlavne dúfam, že tu bude nejaké dobré vysvetlenie k tomu, prečo je to štylizované v tom sitcome tak, jak je. Chápem, Marvel mal prísť niečím novým, aby to nešlo podľa tej MCU šablony, ale tak dajte nám k tomu nejaký dôvod. Ale tak z týchto prvých epizód ešte nevieme, o čo ide, ale videli sme na konci, ako niekto tento sitcom sleduje, ale popravde, ja som počas týchto dvoch epizód, ako som ich pozeral, nedával takú váhu tej záhade, skôr som si užíval ten sitcom, ktorý, ako som spomínal, bol super odvedený. Ale inak tento seriál, som aj rád, že je vlastne seriál a nie nejaký ďalší MCU film, pretože keď sa na to tak pozerám, tak toto je vlastne príbeh, ktorý je podľa mňa pre seriál ako úplne stvorený, úplne sa na to hodí, som rád, že tak vybrali. Do epizódy nám skočia aj v každej jedna reklama a je tam dosť zaujímavé to, že tam máme toastovač od Starka a tam vidíme červenú farbu, čo je taký malý detail, ktorý som si všimol, a tiež máme v druhej epizóde hodinky, kde je logo Hydrey a volajú sa Stracker. A to sú všetky veci, ktorým Wanda musela čeliť v minulosti. Starkové rakety sa mi zdá, že boli použité na jej mesto, kvôli ním zomreli aj jej rodičia. A Stracker je ten, čo na nich robil experimenty. Inak viem si predstaviť, že mladších divákov tieto dve epizódy nemuseli veľmi baviť, pretože sú zvyknutí na niečo novšie, na tie klasické MCU filmy.
a ja sa im veľmi nedivím, ja sám nie som nejaký najstarší, ale niektoré sitcomy som videl a tak viem oceniť túto dvojepizódu, ale tak chápem, že niektorých to mohlo z začiatku nudiť, ale tak počkajte si, ono sa to možno bude meniť a tá záhada si myslím, že bude každou epizódou viac a viac gradovať a vznikne z toho niečo epické, teda dúfam, pokiaľ sa to nepokašle. A ja sa teším na ostatné epizódy, neviem, či aj na ne budem robiť nejaké tie dojmy, uvidíme, či sa mi bude chcieť. Ja o veciach, čo sledujem, rád rozprávam, ale veľmi sa v nich nevyznám, pokiaľ to není Star Wars, Indiana Jones alebo nejaké také veci. Takže tu na vám viem povedať max nejaké tie moje dojmy, môj názor na jednotlivé veci. A dnes vám tu poviem dokonca aj moju teóriu a jednu teóriu, čo som počul. A uvidíme, či sa nejaká z týchto teórií trafila a či sa vyplní v tomto seriáli. Takže môžem vám ich povedať. Ja si myslím, že Wanda po udalostiach Infinity War, vlastne Endgame, prepadla depresii kvôli tomu, že prešla o Visiona, keďže ho zabil Thanos. No a videli sme, že Wanda je veľmi mocná postava, skoro zabila aj Thanosa. A tak si myslím, že Wanda mohla vytvoriť nejakú vlastnú realitu, kde to vyzerá ako sitcom, ale žije si tam šťastne s Visionom. Háček by mal byť v tom, že do tejto reality zatiahla aj nejakých ľudí, ktoré boli v mestečku, kde túto realitu vytvorila. A vlastne v tom mestečku, kde sa to odohráva, Wanda vytvorila vlastnú realitu a nechce z ňou prestať a zatiahla do toho aj nejakých nevinných ľudí, ale niekto to chce prekaziť a to organizácia SWORD. SWORD je akási organizácia, ktorú v MCU má viesť Nick Fury, je to nejaký nástupca SHIELDu a vieme o ňom už z potitulkovej scény z Far From Home, že niečo také existuje. No a v prvých dvoch epizódach WandaVision sme práve logo SWORDu videli na viacerých miestach. Či už na konci epizódy, keď niekto sledoval WandaVision sitcom, potom na tej červenej helikoptere, čo Wanda našla, a keď v poslednej epizóde vyšiel nejaký včeliar z kanála, čo bolo divné, tak mal na sebe tiež logo SWORDu. SWORD chcel práve ukončiť túto Wandinú realitu, lebo tým ohrozovala ľudí a aj seba, ale Wanda to nechce, chce byť s Visionom a žiť si šťastne a bráni sa tomu. A tak by to mohla byť zapletka tohto seriálu, k Wande by sa chceli dostať títo ľudia z organizácie SWORD, ale Wanda by sa im bránila. No ale stále je to len teória a nemusí sa vyplniť. Tiež som počul teóriu o tom, že v skutočnosti v tom má prstý Mephisto, čo je záporak z Marvel komiksov a ten chcel práve využiť Wandinu depresiu pre jeho prospech a tak ju niekde uväznil a preto niekde v druhej epizóde sa Wandy pýtal, že kto jej to robí a že kde je. No ale toto by bolo všetko pre tieto teórie, povedal som vám tu jednu takú moju, čo ma napadla. Pokombinoval som teda aj niečo, čo som počul a toto by bolo všetko pre toto video. Vaše názory na tieto prvé dve epizódy mi napíšte aj s teóriami po toto video do komentárov. Ja prvé epizóde dávam 7 z 10, prešla mi kúsok slabšia a druhá je oveľa lepšia, dávam jej 8 z 10. Ale ak sa vám toto video páčilo, dajte like a ak nie, napíšte, čo by som mal zlepšiť, po prípade môžete dať odber. Ďakujem aj členom tohto kanála za podporu, no a my sa uvidíme na budúce a nech vás prevádza sila.